Záhadné objekty na oblohe, správy o únosoch neznámymi entitami, témy na hranici reality. Väčšina má racionálne vysvetlenie, no sú medzi nimi aj také, ktoré dodnes nedokážeme spoľahlivo vysvetliť. V novej epizóde Podkožu moje pozvanie prijal muž, ktorý už 10 ročia nesie prívlastok najznámejší slovenský ufológ. Miroslav Karlík. Muž, ktorý štúdiu týchto tém zasvetil celý svoj život. Zakladateľ UFO klubu v Trnave, autor knihy UFO na Slovensku. Pán Karlík tvrdí, že závery jeho skúmania sú jednoznačné. Priniesol dôkazy, ktoré považuje za kľúčové. Táto epizóda je iná témou, iná atmosférou, iná povahou otázok. S pánom Karlíkom sme rozobrali najznámejšie teórie o UFO, únosoch a piktogramoch aj v našich končinách, ale aj jeho osobný príbeh. Jeho skúsenosť z vojenskej služby, roky tichej evidencie prípadov, vnútorné pochybnosti aj túžbu po poznaní, ktoré presahuje hranice toho, čo považujeme za realitu. Je to pokojná, hlboká sonda do duše človeka, ktorý celý svoj život strávil na pomedzi vedy, viery a neznáma. Prosím vás, vypočujte si tento rozhovor s otvorenou myslou. Nech už veríte čomukoľvek. Volám sa Richard Mažonas a toto je Podkožu s Miroslavom Karlíkom.